nemalaj pre mňu hlavu. Však to není môj, však to... Ježiš, fuj, prestaň sa, však to vrátim do debilovi, dle. Ja som vykala zahádzať. Bože, čo budeme s tým načo robiť? Musíme ísť naspäť, tu máš vraň, aby sa vedel... Čo s tým mám robiť? Zamieríš a s púšťou vystrelíš. A čo budeš mať ty? Ja sa o to postaram ručne. To je hebeno tlusté! Myslím, že to niekam bude ešte potrebovať? Myslím, že už ne. Takže vychytaná. Áno, máš pravdu, táto katana je naozaj vychytaná. Dámy a páni, moje meno je Horst Abdul Fuchs. Vítam vás pri dnešnom vysielaní kanálu Black Market. Privítame dnešného hostia Vašeka. Vítaj, Vašek. Zdravím, Horste, zdravím, Horste. Zdravím i vás u televíznych obrazovek. Co si pro mňa dneska pripravil? Takže toto je katana od Hattori Hanza. Nádherná katana. Pokiaľ si všimneme, nemá cubu, má nádherné Swarovski kamene. A ďalej na rukoveti je koža z jednorožca, to je neuveriteľné, dámy a páni, ale presuňme sa k cene. Vašek, koľko stojí? Táhle katana je vážne úžasná, vážení diváci u televíznych obrazovek. Môžete túhle katanu získať ne za 800 dolarů. Neverím. Ne, ani za 500 dolarů, ale za pouhých 499 dolarů. To je neuveriteľné, Horste, Vašek. Co na to povíš? Co na to neuveriteľné, milí diváci. Volajte na uvedené číslo na obrazovke, ale pokiaľ zavoláte do 5 minút, získate od nás ako darček túto devinu MP800 aj s tlmičom. Ďalej, tým ponuka nekončí, získate ďalšiu katanu Hattori Hanza a ďalšiu devinu s tlmičom, to je neuveriteľné, ale s touto devinou dokáže zabíjať aj naozaj úplný amatér. Dámy a pánové, tak tímhle se s vami loučíme. Naschledanou. Horst Fuchs, moje jméno. Mějte se. Miro, to si ty? Zas si to prehnal s tým kokainom. Celý si zadrbaný. Nie,